Pred mesiacom sa Vrátnou dolinou prehnala ničivá búrka, ktorá za sebou zanechala spúšť a obrovské škody. Turisticky atraktívny región sa počas pár hodín premenil na spustošenú oblasť, plnú nánosov, popadaných stromov, zničených ciest a vrakov aut. 4 týždne od tejto smutnej udalosti sa Vrátna dolina dostáva z najhoršieho. Práce na odstraňovaní škôd sa už ukončili, momentálne intenzívne prebiehajú zabezpečovacie práce. V úseku v Tiesňavách, kde došlo k prepadnutiu cesty a podmýtiu oporného mora a zničeniu časti komunikácie, v súčasnosti sa realizuje injektáž a príprava pre hlbinné zakladanie oporných múrov, tak aby sme mohli následne doplniť cestné teleso a mohli sme uviesť premávku v celých Tiesňavách do obojsmernej premávky, pretože v súčasnosti je premávka obmedzená len do jedného jazdného pruhu. Cesta zo Starého dvora po nástupnú stanicu Kamínkovej lanovky na chleb je pre osobné auta i naďalej uzavretá. V tejto časti sa podarilo záchranárom zlikvidovať najväčšie nánosy. Cesta je tak aspoň v provizornom režime prístupná pre všetky zložky, ktoré na chate Vrátna realizujú svoje práce. V súčasnosti sa ukončuje obnova vodovodu a elektrárne sa pripravujú na opravu elektrického vedenia, ktoré už nebude vedené po stožiaroch, ale ponovom bude uložené v zemi. Vo svojom pôvodnom korite je potok Vrátňanka, vyčistené je parkovisko i nástupná stanica Kabinkovej lanovky. Chcem vyjadriť presvedčenie, že to, čo nás čaká do tých ďalších mesiacov, aj napriek nepriazni počasia, pretože medzi tým, ako sa udiela táto prvá ničivá povodeň, mali sme tam druhú povodeň, o ktorej ani médiá nepísali, ale nám odplavila časť materiálu, ktorý už bol na mieste navozený. Počasie sa umúdri a umožní nám dokončiť práce tak, ako máme predpokladané. Práce pokračujú v rýchlom tempe. Žilinská župa vyvíja čo najväčšie úsilie, aby boli do konca októbra ukončené a aby bola vozovka do zimnej prevádzky obnovená.